Na čo potrebuješ svoje ruky? Aby si urobil svoju prácu. Alebo aj na to, aby si držal tých, ktorých miluješ. A tvoje oči? Aby si videl úlohu pred sebou. Alebo aby si zachytil vzácne okamihy. A na čo potrebuješ svoje uši? Na čo potrebuješ svoje nohy? A svoje pľúca? Na svoju prácu. Na svoj život. Uisti sa, že si vždy chránený. So silnými produktmi, vhodnými systémami a individuálnymi riešeniami. Aby si mohol občas dovoliť aj malé zaváhanie. Stojíš za to, aby si bol chránený. Nie len kvôli sebe, ale aj kvôli nej. Kvôli nemu. A kvôli ním. Bezpečne s Virtom.